Holíči využili Evropský týden športu na zorganizování už 5. ročníka turnaja v plachtovom volejbale. O tom, že je tento netradičný šport čoraz populárnější, svedčí aj fakt, že sa súťaže zúčastnilo až 8 tímov. Okrem obidvoch základných škôl, materskej školy Lúčky či špeciálnej základnej školy, aj stredná spojená škola a zamestnáci správy mestského majetku. Dve družstva do turnaja postavilo aj mesto. Týmy boli rozlosované do dvoch skupín a zápasy mohli začať. Taktika bola jednoduchá. Išlo o to dobre chytiť loptu do plachty a snažiť sa ju šikovne poslať tak, aby ju súper nechytil. Hráči si však nedarovali nič zadarmo. Bojovalo sa o každý bod a preto sa pôvodných 10 víťazných bodov znížilo na 5. Zápasy mali aj svoju dôstojnú divácku kulisu. V boji o tretie miesto zvíťazil prvý tým mestského úradu nad spojenou školou. Finále bolo záležitosťou dvoch základných škôl. Nevadí, nevadí, dobre, dobre. Pozor, pozor. Poďte blížej. Berlovačka do toho! Berlovačka do toho! Pozor. Dobre, klid. Chytaj. Ríšo, dozadu. Dobre. Úspešnejšia bola napokon základná škola Bernoláková, ktorá si odniesla aj putovný pohár z rúk primátora. Hlavným cieľom celého turnaja však bolo najmä dobre sa zabaviť a trochu si zašportovať.